také, tak stopnem. Hej! Predstav sa mojim asi tak 3 sledovateľom. Jeden z nich som ja. A kto je ja? Ja som babu. Poď ako sa poznáme, odkiaľ sa poznáme. I know this girl since I was 7. 6? 6-7, dajme tomu. 6, 7. Vlog. Jo. Čo si myslíte o tomto fite, napíšte do komentu. Nechajte like. Povedz si. Like, comment. Ty si hlavný muž. Hlavne. Main charakter. Povedz. Hlavný muž musí odísť, takže teraz tu necháme 2 ďalších hlavných mužov. Preberáme, ne? Ženy vo vedení. Úlohu hlavného muža. Počkaj, musím to takto. To musíme stopnúť, že to budem sama s kamerou. Porozprávaj sa. Povedz im nír. Dneska som sa pokakala. Nejdu to na pusy. Dajte maratón. A stihli sme autobus. Tu je hlavný stage, ale dáme si sekundu. Pretože tu je taký dôležitý nápis. Máš blesk, prosím? Jebe? Nižej. Okay, this is awkward. Tu býval... Ja neviem, čo sa stalo. Tu býval nápis Borovička je lepšia jak gin. A to bolo jak sväté písmo, pretože Borovička je lepšia jak gin. No na mňa to tu trošku vidno. Vidno sa tu trošku. Môžeme ísť na to? Hello. Is this... Oh fuck, wait. Sme tu 5 minút, podľa mňa sme ešte nič stratili. Girl. Nikto mi píše. To ženu poznám viac ako môj život. Až tam tu chýba 5. Nehoď sa, poď ideme. Vlog, našli sme výborné miesto. Sme hore. A tam sú nejakí muži. Dobrý den. Mám VIP miesta, na tam sa postavím. Apparently. Let's go. Nope, wrong way. Ale... Pardon. Nejaký turbo v Brne. 5 ľudí dokopy, daj, aj s nami. Musíš tu... Srdce. No. Bolo by to veľmi sranda, keby tam není 5,5 človeka. Brno ešte nevie, ako sa to robí. Brno ešte nevie, ako sa to robí. Brno nechápe? Brno nemá pár.
Povedz meno, zamestnanie, škola. Celý legálny sa Odkiaľ musíš si? predstaviť. Ak chceš byť na videu, tak sa musíš celý Brno, Štěpán, fyzikální inženýr, Prezisko, lomeno, barman. narodenie, číslo účtu. Čo potrebuješ, aby si sa naborala do účtu? Ja neviem. Na mestičku. No tento krokotyl je skoro 6 drak, prosím pekne. Oh. To je brněnský drak. Maskot. Like girl, to nie sú hodiny. Prostě čierny dík. Ty musíš ísť so mnou. Proste socha, hej, obyčajná socha koňa by si povedala. Kdeže? Tu? A pozri za hore. Do you see it? Do you see it? Yep. Brno, kultúra. To je kultúra. Orle, čo vyzerá ako penis, a konskú hlavu, čo vyzerá ako penis. V Brne žijú také weirdos. To museli dať umelý alkohol, tomu neverím. Dokáže víno pije. Nie, tak nie, lebo na ne som zvyknutý, lebo ja Okay. 2 filmy. Povedz, ako sa volá. Povedz, ako... Kartovská zastávka. Dej house tour. House tour, tak to je vstupná brána. Jo. To je balkón. To je balkón našeho domu. Brno, hlavní nádraží. Loučím se s Brnom. Nashledanou. Učíme sa s týmto vlogom. You did the thing that I get, but put the bitches on. Is it my fault that all you bitches gone? Should've said that thing, you know, your little heart. Okay, goodbye vlog. She told me to do this. Oh! Zemiak. Nechcej sa! To vystrihne. Tam nechám úplne celé. Zabijem ťa. Končíš mŕtva v kaluži krvi ako za celé. Cut the cameras.